Vážené kolegyne, kolegovia, tento summit a vlastne dnešná debata má názov takisto o nejakej globálnej dohode, o tom, že budujeme mier, ľudské práva a trvalo udržateľný rozvoj. A verím tomu, že Organizácia spojených národov má nezastupiteľnú úlohu ako globálny mediátor a takisto aj vo vytváraní vlastne priestoru na diskusiu o budúcnosti celého sveta, pretože sú tam všetky krajiny zastúpené. Považujem ukončenie vojen a podporu mieru za jeden z najdôležitejších dohôd, ktoré vznikli aj vlastne počas tohto samitu, že chceme v tom všetci naďalej spolupracovať. Ale rada by som sa vrátila možno k tomu rozvoju. My ako Európska únia teraz prezentujeme taký novodobý kolonializmus, že síce hovoríme, že chceme, aby sa celý svet mal lepšie a bojujeme za ľudí na celom svete, na druhej strane nám nevadí vykorisťovať krajiny Afriky a ďalších oblastí kvôli nerastným zdrojom a nerastným surovinám. A tvárime sa, že je to všetko v poriadku a vyvážame im tam náš odpad, ktorý tu produkujeme. Toto podľa mňa by sme mali zmeniť. A rada by som pochválila dohodu v oblasti digitálnej spolupráci, v oblasti digitálnych technológií, kde naozaj môžeme pomôcť aj vzdelávaniu v krajinách tretieho sveta. Ďakujem.